Často dostávám otázku, čím brusím nástroje. Moja dielňa obsahuje niekoľko brúsnych možností, systémov, od hrubého brúsenia po leštenie a nebráním sa ani bežným takým jednoduchým strojom alebo upraveným možnostiam. Používam pásovú brúsku, uhlovú brúsku, vrtačku, akýkoľvek brúsny systém je vhodný. Posledným brusným prírastkom je táto bruska. Je to obdoba známého Tormeku a brusím s ňou už teraz pomerne často. Ako by som zhodnotil brusku? Je to taký bežne dostupný štandard. Svoju prácu urobí, teda čo od nej očakávame. Je veľmi dobrou alternatívou pre drahšie zariadenia. Koniec koncov všetko záleží, alebo tá práca, na tom našom prístupe a použitých kotúčoch. Ono v podstate ten stroj robí len pohon, ano, takže tú hlavnú prácu urobí skutočne brusný kotúč a potom naše schopnosti alebo skúsenosti.